začať. Takže čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu. My ideme dneska hrať Five Nights at Freddy's. No, Dobre, a sme tu na... Kámo, prečo ťa to zase vyhodilo? Kámo, ja na teba nemôžem ani kliknúť, lebo ťa to vyhodí. Kámo, a vlastne prečo ty máš iba šortky na sebe? kámo, neviem prečo mi to dávajú tie hry v kuse takto dole, však ja mám správny onen item, že by to už bol vymazaný tie nohavice, alebo prečo? Prečo? Lebo niektoré hry nepodporujú to 3D oblečenie. Ja, no tak poviem ľuďom, ľudia, nehnevajte sa ako, že som tu tak budem to prezentovať tak, že mám nejaké silónky, alebo ja neviem, proste to je jedno. No, kámo, vieš, čo sa mi páči, že ty máš úplne kvalitné tričko, čo ja mám zatiaľ, to je môj toto, negrafický, úplne taký, malá grafika. Dobre, som štart, už. Hej, jasne, kámo, mne sa extrémne páči táto hra, len kámo, musíme byť opatrní, asi tu bude aj veľa jumpscarov, takže radšej sa pripravme na to. Ja som ready na plno. Kámo, túto kámo, ja sa bojím. Dávam skip. Ja dávam skip, lebo mne sa nechce kúkať na tie obrazy, akože naozaj ne. Toho teroru. Čo nás čaká. Kámo, kto šoféruje? Nemám vodiča, takže ja asi nie. Kámo, prečo ideme s nejakým zeleným týpkom a toto bielým týpkom? Dávam skip. Neviem, kámo, Kámo, prečo ideme s Matúšom 12 UU? Čo tu robí Matúš? Je toto, že Matúš 12 UU. Čo? Kámo, Matúš ma hekol do hry. Jaj, kámo, ja viem asi prečo sme nešli 4, tak oni ho sem dali akože ako iba bota a my jak alebo neviem. A asi potom v hre oni tam nebudú, lebo sa im niečo pokazí, neviem. Jaj. Ideme. Kámo, ja šoferujem nejaký dôvod. Dobre. Blablabla. Kámo, ja také... Kámo, píserky aj dostaneme. Dáme skip, proste. Kámo, sme tu. Kámo, a prečo nás tu nechodia? Kámo, prečo sa nás zmenili ľudia, že tam Matúš zvoná nejaký plešante? Kámo, ja nemám na nich, nemám peniažky, ja mám konfirm. Kámo, my to musíme schovať v skrini. Dobre? Kámo, musíme natáčať toto nejakú babiku. Potom musíme, neviem, hľadať nejaké fľúsky, zatvárať dvere a blablabla. Zatvoriť. Kámo. Lampáš. Ja som bohatý, kámo, ja mám lampáš. Kámo, tu je lampáš. Kámo, a tí naši spolupracovníci zmizli. Kámo, tu je lampáš. Máš lampáš? Kámo, ja nemám lampáš. No, však si ho zober. Kámo, my potrebujeme nejaké fľúsky, ale nemáme nič. Kámo, toto vyzerá... Kámo, to vyzerá tak divné. Ja sa bojím. Kámo, tu je Foxy pokazený. Jak mám zapojiť? Neviem, kde si tam... Kámo, neviem, proste môžeš dať do ruky a tam dá také tlačítko prázdne. Kámo, tam je Foxy. Kde? Tuto. Kámo, ja neviem, čo tu mám robiť. Ja som túto hru nikdy nehral. Iba som o nej počul, tak som ju chcel skúsiť, všetci hovorili, že je to dobrá hra. Skúsil. Kámo, ja nemám ani zapojený ventilátor. Kámo, je tu halo, je tu nejaký Frederik Fazbear.
Čo je toto? Neviem. Kamo, ja neviem, kde sme. Kamo, mne sa viacej o mnoho páči hra 99 noci v lese. To je menej hororové. Kamo, ja mám nôž? Alebo čo je? Toto je šrobovák, ja mám šrobovák z nejakého dôvodu. Kamo, toto sa mi moc nepáči, kamo. Ja sa bojím tej babiky, lebo tu musíme nejak točiť, ale ja ani neviem, kde sa nachádza. Kamo, ja hovorím, keď tu na nás skočí, tak ja dostanem infarkt. Kamo, ventilation. Ventiláčka. Počkaj, kamo, ja nám... Dobre. Kamo, to je benzín. To není benzín. Hello? Is there Frederick Fazbear? No, nezaujíma. Kamo? Naša miestnosť. Nefunguje. Nemám energiu. A ja neviem, kde máme hľadať tie fúzky. No, je tu Frederick Fazbear, ktorý je ochotný nám pomôcť. Kamo, čo je toto? Kde si? Kamo, ja som za niekde zaliezol. Ale ty kde si? Dobre, kamo, musíme nájsť tie fúzky za tebou. Kamo, musíme nájsť tie fúzky. Inak sa nikam nedostaneme. Si vo ventilácii? Nie. Počkaj, kde si? Ja to nevládam. Ja tu dostajem infarkt. Ahoj. Čau, ja som vedel, počkaj. Kamo. Ja neviem. Dobre, poď sem do tej venty. My potrebujeme... Ja nasadzujem teraz ten text No Fuses. Asi tam potrebujeme ísť. A my sme to proste len tak ignorovali. Bum, bum. Kamo, no fúzky. Kamo, tu sú fúzky. Kamo, ja to už... Ale to už teraz nezvládam. Kamo, už teraz... Kamo, ja patne. Ja už teraz neviem, čo mám robiť. Kamo. Kamo. Kamo, som zapol elektrínu. Kamo. Či? Kamo, ja si potrebujem ešte jednu fúzku, áno. Kamo, si pripravený? Dobre, kamo, máme zapnutú elektrinu. Ale teraz musíme ísť zase nájsť babiku. A natočiť ju. Proste zatočiť to s tým boxom, čo má. Kamo, ja som si myslel, že teda, že tie stroje na... hasičské sú... Freddy. Som sa zľakol. Kde tu pani babka, ktorú máme točiť? Kamo, Ježišišmária, kamo, to je scary. Ja sa bojím. Kamo, to je číka do sliepka. Kamo, to je Foxík. Čau, Foxík, jak sa máš? Kamo, tuto niekde bude tá bábika, ja to cítim. Ja musím vyčúchať. Lebo keď ju nevyčúcham, tak zomreme. Lebo ona, keď jej nenatočíme tú hernú skrinku, tak si nás nájde. Kamo, tu je? Kamo, ono to nejak nejde dole zatiaľ ešte. Kamo. Kamo, tu máme tú skrinku, kamo. Tu máme tú skrinku, ktorú budeme musieť točiť. Haló, babička, si tam? Tam my máme ísť do security room celý čas, kala sa nevedieť, my tu máme inštrukcie. Ne, to neviem zničiť. Kde si, Jožko? Ja tu. Dobre, poď. Kamo,
Kámo, to si najprv myslel, že ty už Bonnie alebo niekto taký. Kde máme security izbu? Kámo, to je Foxy, ale nevidel som Freddyho ani toto. Bonnieho ešte. Počkaj, kámo, oni možno budú tuto za týmito dverami. Kámo, ale kde máme security? Kámo, Ježišmaria. Kámo, ja sa bojím. Kámo, ten Bonnie nemá ksich. Dobre, na sa radšej nebudeme kúkať. Kámo, Kámo, tak teraz som už potentovaný. Nebudem klamať. Kámo, mali sme toto radšej hrať cez deň a nie teraz v noci. Budem mať nočné mori. kámo, to je... Kámo... No, ja budem mať nočné mori. Ukáž. Kámo, to sú nožnice. Kámo, toto čo je? Kámo, to sú rozbití animatronici. To sú tí hračkársky. Sú hračky. Kámo, zober tieto nožnice. Kámo, zober tieto nožničky. Poď sem. Počkej, som niečo stlačil noviny a neviem ich pustiť. Nevieš čo teraz? To musíš dať mood. To close. Nemusí sa pohnúť. Aha. Kámo, poď, tu sú nožnice. Alebo jak sa tu volá. Tuto, kámo, tuto, kam ideš? Kámo, však tu si zober nožnice. Ja Jaj. si zobral šrobo. Ty si zober toto. Budeme potrebovať. Kámo, to je pizza. Kde? To schoval. Tuto. Taká plesnivá? Dáme si. Na polku. Nejde mi ju zobrať, nevadí. Kámo, ježi, kámo, môže ti opraviť trubky? Kámo, jediná vec, ktorá ma tu začala jumpscare, a boli trubky. Je tu medveď? Kámo, je! Kámo, kúkam z kamery. Kámo, už to začína. Kámo, a my musíme chodiť aj tú babiku natáčať, my ju nevieme natočiť cez kamery. My ju musíme tam ísť a proste len tak zahrať tú krabičku jej. Kámo, enter the cameras, areas a blablabla. Kámo, ja už sa fakt bojím. Kámo, však poprosíme ich, že toto, že nebudú naši kamaráti a bude všetko v pohode. No keby to tak aj bolo. Tam babika ešte nehrá. Kde si? Kde si ty zapni si lampáš. Kam idem do security room naspäť. No tak. Kam ideme na záchody. Kámo, toto je... Fúha, kámo, dobre. Dobre, kámo. Máme tu security room. Zapneme si ventilátor. OK. Tam nič nevidím. Kámo. Kámo, povedať veľa dverí.
Kamo. Kamo, aj tie dvere, dobrá chutina. Ale aspoň niečo teda. No, aspoň niečo, no. Kámo. Ježiš! Dobre, kamo, tie dvere budeme potrebovať. Nebudem klamať. Kamo, tam je, choď, kamo, tam ide bolí. Čakaj. Ja sa pozriem. Dobre, odišiel. Kamo, tam išiel, fakt je toto, už robot. Dobre, zavrieme si dvere. Kamo, to na tú energiu. Kamo, ja nemám baterky do lampáša. Dobre, musíme to prežiť, Alex. Neviem, jak teraz, ale musíme zavrieť tie dvere, bo to tu každú... Kamo, nemôžeme všetky, tam nám to nie energiu a potom čo? Potom nás zožerú. Ježiš, ale keď nám sem vojdu, to nás zožerú. Preskúmať. Kamo, to je najviac prekerné. Kamo, zapni baterku, kamo, potrebujem tvoju pomoc zvládať baterky. Kamo, toto je najviac... Kamo, nám sa za chvíľku vypne energia v budove. Nie, kamo. Kamo, toto je najviac prekerná situácia na svete. Baterky. Dobre, kamo, mám nejakú baterku. Trošku to blíka. Kamo, nie, nám za chvíľku krešnú všetky svetla v budove. Kde si? No, kamo. A sme nahraní. Kamo, nie, kamo, babika. No tú babiku musíme natiahnuť, inak je po nás. Kamo! Kamo, ja už nemám baterku ani. Kde si? Kamo, niečo nejde. Kamo, tu je Čika. Kamo, sa zapala do skrini. A ty si kde? Kamo, okolo mňa prišla Čika. Kamo, ja sa bojím. Kamo, ani neviem, tak sa bojím. Kamo, ja neviem, kde tá babička. Kamo, nie je Čika. Dobre, som v skrini, Kamo, kamo. ona sa tak nie práce. Že čo? Kamo, tá Čika sa tu tak divne trafe. A ma následuje. Kamo, išla druhým smerom, ale to je sklo, kamo, na to sklo nestúpaj. Kamo, čo to znamená, že babika nemá toto silu? Kamo, kde si? Kamo, ja neviem. Ja som išiel za tou babikou išiel zbytočne. Čo je toto? Kamo, mám nové toto. Fusky, kamo, kde si? Kamo, chod za tou značkou No Fuses, okej? Tam sa stretneme. Kamo, ne, kamo, tam je zase tá slepka. Prosím, odmontuj to rýchlo. Kamo, po mne ide sliepka. Kamo, klakni si, ona kaj nevie vidieť, keď si klakneš. Ja som tu hru videl, pozeral na YouTube, ale neviem, čo mám robiť. Kamo, ale kurník. Ježiš. Kamo,
okolo teba ide sliepka. Kamo, ja sa bojím extrémne. Aj ja. Tam ja hľadám len tie fiúsky. Prosím. Nie som v správnej miestnosti. Tam ja nemám lampáš. Kamo, ja sa bojím. Halo? Čo bolo? Chytila ma. Ježiš. Kamo, takže je to na mne? Kamo, mňa potrasla elektrina. Kamo, ja som sa tak zľakol. Kamo, ja tu nechcem umrieť. Kamo. Dobre, kamo, ja som tak, kamo, ja to zabudnem vypnúť a mňa potrasla elektrina. Kamo, ty... Čo tu... Dobre, kamo, ja som mŕtvý. Kamo, tak ja som mŕtvý. Kamo, to mi nemôže, ten typek je taký slepý a ma nevidí. Nevšimol. Kamo, vieš, jak sa bojím. Budem odpústanou, jak on. Kamo! Kamo, no. Dobre, kamo. Dobre. Kamo. Kamo, takže si mám klapnúť, keď ma uvidí slepica. Kamo, tak asi... To už nechajme, tak? Play again, kamo, daj play again, kamo, my to dáme. Kamo. Kamo, dáme tomu ešte klapnúť. Kamo, dobre. Ale to je No príliš... tam už viac vieme, čo máme robiť. Máme hľadať piusky, keď ide okolo sliepka, tak si máme klaknúť a musíme točiť a musíme hrať pesničku tej bábike. Skip, dávam skip, daj skip. Už to nepotrebujeme ani kapcénu, všetko už vieme. Proste kámo, teraz už by to malo byť ľahšie, keď už vieme, čo robíme. Dobre, skip. Dávam skip. Fúha. To by sme si niekedy mohli zahrať aj s viacerými ľuďmi. No. No toto je taká hra, že to je viacerý. Dobre, confirm, ja nemám na nič, čaj sa. Dobre, blablabla, toto už nepotrebujem. Kamo. Kamo, robe si lampáša. Kde? Tu je na zemi. Poďme si ho a pome. Dobre si však lampáš, kamo, máš ho. To No. budeš potrebovať, kamo, však to je najpotrebnejšia vec. Takže musíme ísť za tou značkou No Fuses. To sa tam asi nedostaneme. Ale tá babíka bude tá najotravnejšia vec. Kamo, kde si? Tu mi nehovoríš, kamo. Kde si ty? Kamo, čo má vidieť? Poď, lampa. Dobre, poďme.
dobre, kamo. Tu sú tí pokazaní roboti. Počkaj, kamo, nie sú tie nožnice teraz. Nie sú. Poďme ďalej. Teda. Kamo, máme to zamknuté. No, a Ježiš, má. asi sme nahráni zatiaľ. Kamo, musíme to, aby sme obchádzali celú budovu. Kde si? Kde som? Tu. Dobre, poďme. Musíme obísť celú budovu, a na to by sme sa dostali k poistkám. Dobre. Kam asi idem pre čipsy, bo si potrebujem dať. Trochu. Počkaj. Teraz si idem dať čipsy, kamo. Dobre, chavati, tu zatiaľ nechám s baterkou do očí. No. Kamo. Tu som. Môžeme pokračovať na naše dobrodružstvo. Áno. Dobrodružstvo. Dobre. Musíme nájsť tie fiusky, kamo. Ty kokos, kámo. Pána to tak zlákol, keď mu vošiel z tej miestnosti, kde som bol ja. Kámo, ježiš, dobre. Kámo, kde si? Poď. Kámo, neviem, klamať, trošku som to zlákol. A ja? Dobre, je to zapnuté. Ty tu? Ty tu. Dobre, kámo, teraz musíme ísť do security room. Kamo, vyzerá to tu nebezpečne. Neviem. No a neviem, na čo sa sem teší, keď táto budova už je aj tak opustená. Kamo, ako zaujímavá práca, no. Hej. Kamo. Dobre, sme v security miestnosti. Takže to už sa tu začnú diať dosť blbé veci, kamo. No, a máme ich radi. Kamo, tu je niečo. Kamo, mám nožnice. Super. A čo s tými nožnicami sa dá robiť? Neviem. Kamo, Kamo. musíme to vyzerať do 6 ráno a je 12:20 niečo. Tu máme hodiny. Hej. Pozriem monitor. Vlastne oni už aj chodia, nie? To hej. Kamo, tam ten koláč je taký strašidelný. Bravo? Daj, počkej. Is there Freddy Fazbear? Fazbear? No. Ja neviem, čo, kamo, ja neviem, jak sa to hrá. Som videl iba nejaké klipy z tej hry, aj to nie je veľa. Niečo som počul. A nepáči sa mi to. No. Ani mne ne. Kamo, prečo to nemôže vidieť normálna hra, že proste že iba budeme tuto sedieť a nič nerobiť, iba zatvárať dvere.
Prečo to musí byť tak, že musíme chodiť aj hrať sa hrať hudbu tomu boxu, tej babke. Ale teraz ja si nebudem míňať baterku. Neviem, čo mám robiť, aby som si nerečkal, keby som si aspoň mohol vykradnúť peniaze. Kámo, ja som teraz dostal infar, kámo, že teraz na mne niečo vybehlo. Kámo, ja či poďme naspäť do security room, to čo neviem, kde je. Kamo? To... Kámo, ja si som išiel do tej security room, nemyslíš? Kde si? Kámo, čo to je? Nie? A keď nie, tak skúšaj ma zase revive. Ja neviem, či revive není za Robuxy, ja asi nemám. No, skúš to. Ahoj. Kamo, ty kokos, kamo, ten zajak, kamo, ja som skoro infarkt dostal. Ti verím. Kamo, jediný, tu je tento. Kamo, mne nám sa už vybijajú fusky. Kamo, to je blbé. Kamo, vlastne oni tu už chodia po tej budove, aj tí, to ne. Už tu chodí aj tá kačka. Lepka, alebo čo to je? Kamo, ježi, my musíme ísť sem vlastne. Kamo! Kamo, ja sa bojím, kamo, ja sa bojím. Teraz ja ešte klapnem. Kamo, zase. Kamo, zase. Dobre, daj viac, môžeme sa... Prečo si teraz zožral môjho kamaráta? Dobre, ja radšej idem. Kamo, oni na mňa trošku... No dobre, kam ja budem radšej schovaný. Kamo, ja už nebudem mať ani lampáš. Som tu sám. Kamo, ja nič nevidím. Kamo, počujem celkom nepríjemné zvuky. Kamo, pomôcť. Tu môžeš to... Kamo, ježiš, po mne ide sliepka. Tak pri tej sa môžeš skrčiť, tá ti nič neurobí, sa mi zdá. Ale keď do mňa kopne, tak aj tak ma zabije. Počujem, že som otvoril dvere. Ja neviem, čo mám ani robiť, ani neviem, ja ani nič nevidím. To je mi ľúto. Joj. Kamo, idem sa napiť. Nič nejde podľa plánu. Počkej, kamo, idem sa napiť. Ja sa idem napiť. Čo?
to je mi ľúto, proste asi to nejde inak, bo tam proste oni sa zobudia a robia krával, kamo. Kamo, dám si len čisto mlieko tu grámov, ne. Kamo, už si našiel fiusky? Alex? Poviem, že... Nie, lebo... Lebo on spolu nejdu tí roboti. Do frasa. Kámo. Prosím, že sú to fiusky. Nie, nesprávna miestnosť. To ja neviem, kde sú. Dobre, tak tam je, vidím červené svetlo. Tam neviem, tam sa asi... Odišlo. Kamo, nie, kamo, ono ma to zabije. Tu počkaj. Nie, kamo, nestra. Kamo, nie. Ahoj, Zajko. Ja... Kamo, je. Čo? Fiuska? Aj. Zaraz, kamo, ja sa potrebujem niekto si pre mňa ide. Kamo, fiuska, jedna fiuska. Kamo, nemám lampáš. Kamo, idem sa vycikať. Dobre. Dobre. Tak toto studia. Tak toto sa nepodarilo. Kamo, ja som to počul. Ježiš. Kamo, Kamo, to dostal jumpscare. Kamo, to bolo to najhoršie, že asi, kamo, čo som počul, to bol hrozný jumpscare. Kamo, tak čaute ľudia, ja už toto nejdem hrať, ja chcem potom na budúce si to zahráme s viacerými ľuďmi a čaute. Čaute.